Stredná škola, to boli krásne časy. Učenia bolo tak akurát a športových zaujímavých činností bolo až. Myslím, že každý si zaslúži také pekné časy študentské. Niekto to má na strednej škole, niekto to má na vysokej škole. Ale všetkého veľa škodí. Moji rodičia sú obidvaja učitelia. Mamke sa moje trávenie voľného času vôbec nepozdávalo. Tá chcela, aby som si urobil aspoň domáce úlohy. A pripravil sa poriadne na druhý deň. Otec, ten mi zvykol vravievať, že musíš sa naučiť učiť sa. No lenže ja som si vravil, že čo je na tom vedieť učiť sa. A hlavne bol som tínedžer, čiže som si išiel svojou cestou nejak. To som potom pochopil na vysokej škole, keď som sa nedostal prvý rok na odbor, ktorý som chcel študovať, tak som robil niečo iné. Študoval som iný odbor. Potom som sa po roku dostal na lekársku fakultu. No a začali tie ťažké časy. V podstate to nejak vyvrcholilo v momente, kedy som neurobil jednu skúšku a musel som prerušiť štúdium na jeden rok. Vtedy som si našiel prácu, urobil som sklade, v Tesco sklade, upratoval som. Odvtedy si veľmi vážim všetkých, čo upratujú, lebo to je veľmi zaslúžená činnosť a aj veľmi ťažká práca. No, a tak v jeden pracovný deň som si vravel, že teda ostal mi ešte jeden termín v rámci skúšky a chcel by som dať do toho maximum, teda všetko, čo len akože by som vedel. Ja som totiž počas tých prvých rokov štúdia mal síce snahu, ale nemal som systém ani vytrvalosť a to sa prejavilo ako zásadné. Asi nejakých pár dní pred skúškou to bol čas, kedy som odsunul všetky tie aktivity, ktoré som robil na strednej škole, všetok šport a všetok voľný čas a venoval som sa de facto len štúdiu. Večer tých pár dní pred skúškou vyzeral tak, že som teda odovzdal Bohu to, že ja už viac neviem dať do toho. Dal som do toho všetko, čo som vedel, všetok svoj voľný čas. V zásade som večer už nevedel ani nejakú súvislú vetu vyprodukovať za seba. Ale vnímal som to, že by som chcel, aby to bola Božia voľa, čo sa stane. Teda treba chápať to, že to bol posledný termín, ak by som pri tej skúške neúspel, tak hážem za hlavu 3 roky štúdia a teda končím, idem inou cestou. A v tomto som sa modlil k Pánu Bohu a prosil som ho, že ak aj by som neurobil tú skúšku, tak OK, bol som s tým teda zmierený, ale nech mi on potom nájde cestu, ktorou sa mám vydať. A tak ako som bol psychicky a fyzicky zničený, tak som duchovne prežíval veľmi pekný čas odovzdania Bohu, kedy som teda vedel, že on nejak sa o to postará skrátka. Pár dní, alebo možno deň, dva pred skúškou som vnímal, že teda keď som sa modlil večer, tak som vnímal, že Pán Boh ma tak zoberie ako dieťa, ako rodič berie malé dieťa do rúk a tak ma cesto prevedie. Ja som do toho dal všetko, čo som vedel, totiž snahu. A tak sa aj stalo v deň skúšky, skrátka bez nejakých extrémnych stresov. Som urobil všetko, čo som mal, odpovedal som tak, ako som mal, išlo to všetko ľahko. A Pán Boh, potom som si uvedomil, že tak ma zobral, ako malé dieťa, rodič ma tak preniesol cez skúšku, úplne bezproblémovo. No. A potom tie skúšky už nejak išli. Paralelne s týmto sa diala ešte jedna vec, a to každý mladý človek rieši vzťahy. Ja som si našiel priateľku na strednej škole, ale chodili sme spolu veľmi dlho, asi nejakých 6-7 rokov a po čase sme začali mať problém s čistotou. A ja som vnímal, že by som si ju chcel zobrať za ženu. Už viac rokov, možno po 2-3 rokoch som vnímal, že áno, ona je tá práva, chcem si ju zobrať za ženu, ale nemal som vysporiadané veci ohľadne školy a rozum mi to skrátka nedovolil. A ja som vedel, že musím počkať a usporiadať si školu, to, kde budem, čo budem robiť. Po tom, čo som urobil tú skúšku a následne aj nejaké ďalšie, som ju požiadal o ruku a na konci 3. ročníka sme sa vzali. A treba, aby nebolo to ľahké. Rodičia vôbec s tým nesúhlasili, teda, čo sa vôbec nečudujem, lebo žiadny rodič nechce, aby sa jeho dieťa ženilo alebo vydávalo na vysokej škole, pretože každý rodič chce, aby sa dieťa plne sústredilo na školu, nič ho nerozptýľovalo, príde do toho dieťa a škola sa
odsunie bokom. Takže ja sa im teda vôbec nečudujem, ale s manželkou sme sa za to modlili a nakoniec sme to vnímali, že to bude dobré rozhodnutie. Samozrejme, mali sme to rozumovo premyslené, ako z čoho budeme žiť, kde budeme žiť a tak ďalej. Ale bolo tam veľmi veľa premenných, ktoré nemuseli vôbec zapasovať. Vôbec. A predsa sa Pán Boh tak postaral, že na konci teda 3. ročníka sme sa vzali a bol to krásny čas. Vlastne problém s čistotou sa vyriešil a nebrali sme sa len kvôli tomu, my sme to tak vnímali, že to je dobré. Každú jednu skúšku odvtedy som robil na prvý pokus. Dokonca som mal v 4. ročníku prospechové štipendium. Odvtedy to išlo veľmi dobre. Bolo to ťažké a vždycky som do toho musel dávať maximum. Ale už som mal tvrdý zadok, teda sedel som za knihami veľmi veľa, snažil som sa veľmi veľa. Skrátka ma Pán Boh za tie 3 roky nejak pretvoril. Toto, čo hovoril otec, že sa musíš naučiť učiť sa, som sa učil 3 roky na vysokej škole. A tak to nejak išlo ďalej. Jednu vec by som chcel k tomu povedať tak trocha mimo. A to, že prečo by to malo vôbec zaujať nejakého, niekoho, kto neverí v Boha alebo je ateista, pretože niekto, kto je veriaci a má skúsenosť s Bohom, vie, že keď niečo odovzdá Pánu Bohu, tak Pán Boh si to nejak už urobí. Takže by to bolo dobré. Keď dá do toho snahu daný človek, aspoň nejakú, tak už si to Pán Boh si to spraví. Ale veľa ľudí študuje a nedokončí školu. Veľa ľudí študuje medicínu a dokončí medicínu, aj neveriacich. A veľa ľudí má problém so vzťahmi a nakoniec sa vezmú spolu počas školy, dokonca aj majú deti počas školy a tak ďalej do toho, keď niekto si prekoná choroby. Skrátka, ja som obyčajný človek z bežnej z ulice. Ale rozdiel je v tom, že v tom teraz sa tu nedá povedať všetko. Mám toľkokrát skúsenosť s tým, že keď odovzdám niečo Bohu a dám do toho nejakú snahu, že sa výsledok dostaví. Niekedy o deň, niekedy o týždeň, niekedy o mesiac, niekedy o roky. A ja vtedy, aj keď to môže byť ťažké, ako pri tej skúške, ja som doslova trpel a mne to nebolo príjemné. Ako to bolo vyslovene nepríjemný stav. Takisto ako to, keď som chcel požiadať manželku a nemohol som, lebo som vedel, že som niečím bránený. To bolo nepríjemný stav, ale po rokoch sa to usporiadalo a ja mám toľko skúseností, ktoré tu nemôžem povedať všetky. Vypichol som len dve, kde, ak som to odovzdal Bohu, po nejakom čase sa ukázala vyslovene dokonalé načasovanie, dokonalá súhra všetkých okolností, ktoré mali zapasovať do seba, ktoré ja som vtedy nevidel, aj keď to bolo ťažké, ale som hlboko presvedčený o tom, že vždy, keď som niečo odovzdal Pánu Bohu a dal som do toho snahu, aspoň nejakú snahu, hej. A keď som sa za to modlil, nakoniec sa to ukázalo ako úplne zázračné. No.